nemôžem tu len tak stať a čakať. Oh, kde len máme? Tu. Emka, tu je krásne, že tiež prestrieť na stôl. Čo to robíš? Ale ja nechystám raňajky, ako sa to robí? No a čo tu teda robíš s vajíčkami? Idem ich skúsiť vyliahnuť, aby z nich vyšiel veľkonočný zajačik. Emka, keď sa vyliahnu vajíčka, nevidieť nich zajačik. Vyliahnu sa malé kuriatka napríklad, ale zajačik nie. Ako? No a čo má potom zajac veľkou nocou? Nechápem to. Tak to ti neviem povedať presne ani ja, ale určite by si sa mala ísť nachystať do škôlky. No, zasa som nič nezistila. Veľkonočný zajac nosí veľkonočné vajíčka, ale prečo teda nie je vnútri vo vajci, nechápem. Dobré ráno, Brigita. Emka dnes možno bude riešiť tému zvieratiek a hľadať ich. A ako to myslíte, pani Vrabcová, mám sa báť? Alebo ako? Hľadať zvieratá? Oh, nie, nemusíte sa báť. Emka sa dnes totiž rozhodla vyliahnuť veľkonočného zajaca z vajíčok. No a okrem toho chcela dať myšku do Hankinej klietky pre zajačika. Oh, to len tak. Ale to Emka nesmie robiť, nesmie tu nosiť žiadne zvieratá. Och, príde tu kopa všelijakej hávede. Och, nie, nebude sa škôlke, nebude mať na to čas. Len Toma sa takto zabáva. Teško, ty máš doma psíka? Niekedy by si mi ho mohol požičať, čo povieš? Neviem, musel by som sa spýtať mami. Ona na ňoho dáva pozor. No a okrem toho, veď ty máš mačky, nie? Počula som niečo o mačke? Ach, nie, už to začína. Ale neboj sa, naše mačky nie sú vo vnútri, behajú stále vonku, lovia, vynecháme ich z toho. O nie, to nejde, stále by sa naháňali, mačka a pes nemôžu byť spolu, to by bolo zlé, Emka. Nechcem sa vám pliesť do debaty, deti, ale musím vám povedať, že v našej škôlke nie sú domáce zvieratá povolené, nezáleží, o ktoré ide. Ale Brigita, to by bolo úžasné, keby sme mali aj tu škôlke domáce zvieratko. Napríklad rybičky, alebo škrečka. Ha, to je pekná predstava, no ale kto by sa v škôlke o zvieratko staral, deti? To by som musela byť ja a na to nemám veľmi chuť. Prekvapenie! Ó, konečne. Táto téma je pre mňa veľmi zaujímavá a nemôžem sa aj tak do toho zapojiť. Prekvapenie? Aké prekvapenie? Čo tu robíte? Brigita, vy ste nemohli zabudnúť na narodenie našej malé dcerky. Musíte predsa poznať jej údaje, vašich zverencov. Či? Ako? Dnes majú sa veľké narodeniny? Ach, úplne som zabudla, mrzí ma to, nepozerala som sa do svojich podkladov. Ach, Michal, táto neschopná vychovateľka zabudla na narodenie našej dcerky. Ach. No tak to je teda škandál. Hneď zavolal ma kamarátovi z novín. Určite o tejto vychovateľke napíše a my si nájdeme inú škôlku. Súkromnú. Ach, dobre, že naše prekvapenie nevyšlo na zmar. Hneď sa vrátim. Ach, čo má byť toto? No a na narodeninovú oslavu to tu nevyzerá. Vôbec. A nie je tu číslo. Deti, bolo by veľmi krásne, keby ste spontánne zaspievali teraz Izabelke pesničku k narodeninám. Čo poviete? Happy birthday to you. Ďalej si to už nepamätám. Deti, zachránili ste ma. Celkom to nakoniec vyšlo. Tak čo, tešíš sa, Izabelka? Nehambite sa, čo sú toto za narodeniny? Veď je to úplne zničený deň. Už som sa predsa ospravedlnila, nemôžem myslieť na všetko. Ale to nestačí. Veď sme jej zaspievali, bude mať krásny deň. Emka, a vedela si, že tvoja sesternica má narodeniny, ty by si to mala vedieť, veď ste rodina. Deško, naozaj neviem, kedy má narodeniny. Prišla najlepšia matka na svete a doniesla som veľa torty pre oslavenkyňu. Perfektné. Torta mňam. Našťastie mysleli hrdí na všetko a zachránili deň. No a môžem sa spýtať, prečo tu postávate? A kde je príbor? Niečo na pitie? Mohli by ste byť užičočná? Šup. Ach, táto rodina je neznesiteľná. Áno, postaram sa o to. Vieš čo, Deško, moje narodiny budú oveľa lepšie. No, majú síce torcu tu, áno, ale nič také sa tu ani nedeje. A ty máš kedy narodeniny, Ema? Tak rád by som prišiel. Prosím. Jasné, že prídeš, veď si môj najlepší kamarát. Prídi, dnes po obede je oslava. Vážne?
Emka, niečo zle som povedala? Vôbec sa so mnou nerozprávaš, odkedy sme prišli zo škôlky. Čo sa deje? Ani Slavko. Ale nič sa nedieje, všetko je v poriadku, len som veľmi zamyslená. Och, zamyslená. Chcela som volať niekoho na opatrovanie, idem do kaviárne. Musím spraviť narodeninovú oslavu. Čo len na ňu potrebujem? To musí byť najlepšia party roka. Ach, Štefan, zachránil si ma. Nevedela som, koho volať. Agentúra by mi na takú chvíľku nikoho nenašla. To je v poriadku, Klaudia. Nič dôležité som nerobil. Dvojičky stráži manželka. MK, poď dolu, musím odísť. Ó, mama ide preč, super, to si môžem spraviť tú party. O nie, čo tu robíš, triko, Štefan? MK, dnes si spravíme pekné popoludnie. Maminka musí ísť pracovať. Ja ťa tu postrážim. To je špica, to nemôže byť náhoda. Aj tak som ti chcela volať, striko Štefán. Dobre teda, odchádzam. Prídem neskôr, vyzvinem Anku a Juliana a Martin príde tiež o chvíľu. No tak čo budeme robiť, Nemka? Pozrela by si si pár dielov prasiatky Pepa, alebo mám niečo dobré navariť. Striko, na nič nemám chuť. Moji rodičia aj všetci zabudli na moje narodeniny. Mám ich dnes. Ako prosím? Dnes máš narodeniny? No dobre. Áno, chcela by som skvelú party, ale všetci na mňa zabudli. Ó, chúďatko moje, prajem ti všetko najlepšie a neboj sa, striko Štefan vyčaruje všetko za pár minút. Och, ty rodičia. 10, 20, 30, začal Gašpar kričať. Ale to ako vážne, trochu elánu do toho, nechcete preto sklamať deti. Nafúkala som balóniky. Joj, ale veď musia vydržať, keď prídu hostia, nesmú sa takto prehýbať. Ó, vedela som, že striko Štefan je presne vhodný na pomoc tohto party. O, dobrý deň, volám kvôli dnešnej oslave. A čo je s tým koláčom? A s prekvapením? Ach, Eminka, mrzí ma to, chvíľočku to ešte potrvá. Zatiaľ príde klaun. Čo, klaun, vy neskôr musia prísť hostia? A kde sú? No tak si zapnite maják a ponáhľajte sa, lebo uvidíte, nechcete preto sklamať malé dieťa. Ahoj, je tu niekto? Dvere boli otvorené, tak sme vošli. Ó, konečne ste tu, vítajte na mojej narodeninovej oslave. A ja tu nemám čo hľadať na tejto party, stiahnem sa niekam. Je, čo je toto? Je tu toľko krásnych psíkov. Môžeš ísť k ním do ohrady, neublížia ti, bude tu zábava. Jej, krásne, toľko malých šteniatok. Ty nie, že ma vyplašíš. O, vedela som, psíkovia budú mať úspech. A ty si kto? Chcel by si balónik? Áno, áno, chcem ten vpredu, tú korytnačku. Prosím. Je, majú aj bábkové divadielko, mysleli na všetko. Emka má krajšiu party ako ja. Malička, chceš vidieť veselú show? Áno. Môžete začať. Ale ak to nespravíte poriadne, môj otec sa bude určite sťažovať u vášho nadriadeného. Čo? A ľudia, ak ste hladní, máme tu veľa koláčikov, cukríkov a všetkého. Hej, ja som hladný. Čo za cukríky máme? Aj koláče a všetko pre mňa? Mám otázku, čo robí tento farebný klaun s balónmi v našej kuchyni? Ja tu pracujem, chcela by si balónik? Ja snáď viem, čo tu robia psi. Čo toto znamená? Videli ste to? Bábkové divadlo. To si hneď pozriem. Ó, tie donaty sú výborné. Ale a čo dnes oslavujeme? Zabudol som na niečo? To nie, prišiel si práve včas, akurát sme začali. Á, vraptovci sú späť. Tak to si teda musíme vážne pohovoriť. Takto zabudnú na Emkine narodeniny. Štefan, vysvetliš mi, čo sa tu deje? Mal si len dať pozor na Emku, predsa. Klaudia, prejdem rovno k veci. Prečo ste v Emke narodeninový deň nepripravili oslavu? Veď má narodeniny. Ako je to možné? Klaudia, zabudli sme na Emkine narodeniny? Ako sme mohli? Štefan, si najlepší kamarát, si pomocník vnúci. Ďakujem, že si Emke pripravil krásne narodeniny. Ďakujem ti. Si kamoš. Zbláznili ste sa. Emka dnes nemá narodeniny. Ešte dlho nemá. Až na jeseň. Čo je s vami? Čo? Ako? Ema dnes nemá narodeniny? Rozprávala mi to a bola smutná, že ste na jednanie zabudli a tak ďalej. Momentík, momentík.
Ema, ty si rozprávala, že máš dnes narodeniny? Áno. A striko pre teba spravil túto oslavu? Presne tak. No čo, učíš sa o najlepších, Emka? Zabávajte sa všetci, mám narodeniny, nenarodeniny.